Čauky, čauky, dneska si zahráme ďalšiu hru, keďže ste mi moc veru zase ste moje video neohodnotili, nedali ste mi moc veľa lajkov, nevadí, čo už, takže nenapísali ste mi ani o čom bude video, takže som si vybral svoje video, bude to tentokrát táto hra, hula hop, no môžeme začať, nechcem, aby bolo toto video dlhé a bude to táto hra. A mám tu ďalší špeciál, tentokrát to nebude s mojou segrou, ale s mojim bratom. Čau. Odoberajte jeho kanál, odoberajte aj môj, jasné. On má dobré videá celkom a ja mám dobré videá, no môžeme začať. Môžeme sa striedať v tom. Wow. Jasné. Mohla si... Prečo nevieš sa pohybovať? Prečo sa tu ale veď dalo sa. My už sme na nepodarilom videu akože toto už hrali. Ale... Nehrali sme to ešte, to jen sa iba zdá. To nehovorí pravdu. My sme mali na pláne vlastne natočiť vám video, ale bohužiaľ sa nepodarilo. Máme 3 pokusy, tak ja by som dal do stredu. Zlatú strednú cestu. Zlatá stredná cesta. Tak daj toto. OK. Toto. Nedáme toto. Toto. Ja tam cítim, že bude niečo dobré. Ne, kámo, dajme toto. Mohli sme dať, že takto. No fajn. Ešte sem trukej. No, dajme, že ešte budeme ale mať nie. 3. Prečo? Nie. OK, dobre. Daj 5. Continue. No. Máme práve 499 diamantov. No, dobre. Ideme hore. Dobre. Posúňaj sa. Ale ja neviem, sa nedá. Dá. Sa dobre nedá. Nemám myšku, to je to. Dobre. Na budúce ti môžem vyskúšať urobiť svoju hru. Veď mám takého čudného oného. Nevadí. Dobre, toto postlačame. No tak, ak mi napíšete, že aké budete chcieť ďalšie video, tak budem rada, lebo aspoň budem mať nápad. Keďže ste mi teraz nenapísali, tak bohužiaľ. No, takže keďže ste mi nenapísali, nemôžem urobiť ďalšie video. Potom môžeme vyskúšať. Ale nie, urobím ďalšie, ale no. Shopu. No, mali sme iba 3. No, môžem ísť ja? No dobre. Ide teraz môj brat hrať. OK, to bude lahoda. A lajkujte ľudia! To bude lahoda. Uvidíte, že to bude vedieť lepšie. A subscribeujte. No jasné, no. Môžem ísť aj ja. Akože, lebo ty si išla viacejkrát. Jasné. To sa nedá chodiť. No, skús to ešte raz. Dobre. 5, yes! Vidíte? Hovoril som. Nie, radšej by som zobral tie hula hop. Dobre. No, nie je to zase tak zlé. Je šipka. Dobre. Strašne v tom bordeli. Ospravedlňujeme sa za tieto videá, ktoré tam pôjdu také reklamy, ale keďže to hrajeme na Crazy Game, tak bohužiaľ tam pôjdu reklamy. Môžem? Nie, choď ešte. Potom pôjdem ja. Pozor. No to sa nedá chodiť. Akurát tak ti poviem. Yes, plus 80. Sebo! To čo je? Aj. Dobre, teraz idem ja. Posledný krát je môj brat. Na rozlúčku s vami. No! Dobre. Nevadí. Akože v tejto hre sa nám až tak nedarí, ale nevadí. Tak idem to skúsiť ja, či to... Tu sa nedá chodiť. Keď sa dá, tak zbytočne. 8. Yes! Dobre.
To není možné. Tak ale, dobre, táto hra je úplne hrozná, neodporúčam vám ju. Ak nie ste dobrí vo vládaní, pretože ja to hrám na notebooku a je to hrozné. Ak je to na mobile, horšie. Ja viem, že som vám slúbovala často, že budem dávať videá, Takto. ale bohužiaľ to niekedy nevíde. Má si ísť takto. Wow. A to už Nemá si nemám. takto, ale má si ísť takto. Takže ak mi nevidí, že budem robiť často videá kvôli tomu, že mi niekto nedáva subscriby alebo nemám lajky. Wow, dobre. Tak to bude. Wow. To je teda. Hráčo. Uj. Oj. Oj, babka. Dobre, nevadí. Oh. No, tak k tejto hre sa vyjadrím tak, že ma toto nebaví. Takže Ideme na neodporúčam vám túto hru, áno. Myslel som si, že to bude zábavné, možno to pre niekoho je zábavné, ak to vie ovládať. A no, dobre. Akože. Dobre, možno, že úplne zle hrám, ale tak ja za to nemôžem, áno. Teraz chod tam, no. A tej guli sa nejde uhýbať. Či? Tej guli fakt nejde uhýbať. Ja. Dobre. No tak ako? Dobre, v tejto hre som není dobrá. S touto hrou končím. Už ma to nebaví. Myslím si, že keď ideš na party. Áno, už to skončíme. Takže lajkujte a ďakujeme vám za toto video, že ste ho videli. Dúfam. Tak. No, čo? Ja som to ešte raz spustila. Oh my god. Počkaj, no tak ide to. Teraz to bude chodiť samo. Počkaj. To je posledné. Tých, čo to už nechcú pozerať, tak si to vypnite. Toto neovládam teraz To ja. ešte som aj ja povedal. Toto ide samo. Toto ide Na samo. mojom videu. Áno, toto ide, že samo. Ty vole. Lepšie ako človek, keď ovláda. Dobre, tak trošku pomôžeme. No dobre, tak pomôžeme teraz. No. Žiadne diamanty, ty vole. Dobre, teraz som to neovládala a pozrite, ako to dobre skončilo. To bude asi len preto, že ja neviem ovládať tieto hry. Dobre, continue a čauky.